Múzeum Oravskej dediny je slovenské múzeum, ktoré sa nachádza v Zuberci Brestovej. Ukazuje život v oravských dedinách v minulosti. Nad dedinkou sa týči drevený gotický kostol svätej Alžbety Uhorskej zo začiatku 15. storočia. Nechýbajú tu ani technické stavby ako mlyn na vodný pohon, plátenický mangeľ na hladenie modrotlače, olejáreň, hrnčiarska pec a iné. Viac ako 50 stavieb ľudovej architektúry je tu rozostavaných v niekoľkých celkoch, ktoré pripomínajú jednotlivé časti Oravy. Zariadenie domov a chov domácich zvierat umožňujú návštevníkom predstaviť si život a prácu Oravcov v minulosti. Múzeum Oravskej dediny je umiestnené v prekrásnom prostredí Roháčov.